Takže vítajte v dnešného videa. Dneska je to video z môjho lockeru február 2025. Môžeme sa ísť rovno na to vrhnúť, začneme glidermi. Glidery sa nejak moc, ne, proste nekúpim glidery, ani ich nepotrebujem. Boty stále žiadne nemám. Potom sú tu backblingy. Tých už mám trošku viac. Potom sú tu pickaxy. Tam nejsú nejaké vzácne a potom sú tu charaktery. Začnem od dola, je tu táto Night Rose, tento legový Lego pasu, tak. Renegade rebelka, Racerku mám nastavenú, Shadowblade Hope, fakeový Skull Trooper, Commander, Sparkle Diva, Starfield Raven, PJ, Power Patroller, Ninja, Mr. Dappermint, Black Knight, Kendo, Explorer, Emily, Ghost Runner, Ghost Enforcer, Godzilla, Baymax, Jade, Joss, Dark Doggo, Daigo, Cuddle Team Specialist, Champion Stashed, Champion Kuno, Kasaidi Queen, alebo jak? Backlash, Superdinka, Ariel Assault Bomber, Access, Spider-Man, Miles Morales, Slim Shady, Juice WRLD, Slayer, Santa Dog, Neko Hatsune Miku, Marshmallow, Snoop Dogg, mal ten Music Passu, Frozen Red Knight, Default, Durtaisho, Haruka of the Masks, Fortnite Crew, ktorú už nemám, Frozen Love Ranger a Frozen Raven. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite hodiť like a odber. A ešte vám som chcel jednu vec ukázať. To som si kúpil. Kúpil som si greedy. Bye.